Motív zmaru a životná stálosť, Tantalus a Eros, čo dokáže mesiac, Mesiáš a zelená malba prilnavá. Spoľahlivá reprezentuje túto etapu, zásadná odlišnosť, farby a línie nesú možno významy, zrúceniny figúry, ikonické znaky v pozadí, vzťahy vzájomnosti, niečo označuje, schopná reprezentuje model. A ty cítiš, že je neistá Zofinou nakrátko ostrihanou, odfarbenou, rachitická. Pohybuje sa medzi múrmi prázdnej galérie, vernisáž už dávno nie je a ty si zarobil peniaze zo štátnych príspevkov, lebo kamaráti, tí sú potrební. Zvukový obrazový model, druky rôzneho pôvodu, zoskupené v stupnici reálnosti, plán v obraze, antológia.